A su Kristu, dobré ráno všetkým! No čo, jak sa máte partia? Prebáčte, že tu neskoro, hej, ako prečo sa mi spúznil pantograf, nie, spúznila sa mi motorka do Priašova. Baroš, šéfe, nadporučík Hric, hlásiť po dovolenú, nástup do služby, plní síly, v pošti jeden falát. No, výborne, Hric, sme naozaj veľmi radi, že si sa vrátil z dovolenky. No čo, jak sa máte partia? Dobrý, rád, že vás vidím, tá šote. Karolu, tak sa mi vidieť, že pokud to nebudem, tá sa výkonnejšie umúť toto svojim masnoj volací šatovoj, hej, že? A to je Skaja, hele, toto je šo, hele, to nám pribrala, normálne spúchla nám divka. My sme všetci veľmi radi, že si sa vrátil z dovolenky a pevne veríme, že sa upokojíš. A zaradíš sa do pracovného procesu. Maro, že sa zaradíš, dobrá, sa zaradíš, pohodí, akože daj sa mi vydechať, ty. Daj vydechnúť, ty chlopovi, nie? Z východu Prešovem, zdovolenuj. Na to šlo, ja takú mám dovolenku za sobou, normálny, perfektnú dovolenku. Abo ja budem šiť partiu Rustaku, byli sme pety, rozbili sme sa, pety sme byli na domáši. Paráda vám, Hariu, Slovensko je more, nadhera. Šéfko, že čo? Že čo? Ja mu zase vôbec nerozumiem. On odíde na týždeň zas tam na východ domov, na dovolenku a on sa vráti a ja mu zase vôbec nič nerozumiem. Ja tiež ako neviem celkom to identifikovať. Teda rozumela som, niečo bolo na domaši. No, ja som rozumel, koľko som rozumel, ale takto veru po slovensky ešte nikto nikdy aj nikde nehovorí. Šerka, toto bude rusínsky a šališský dialekt s prímesou zemplínskeho nárečia. A kde si na pozadí je cítiť trocha severokošického argotu. Tu chlop nejaký mudrý, ale... Tu sú všetko rozumieť, po rusínsky perfektne, takisto bude múdne, po rusínsky to som mohol vysielovať, my sme rozumili, po slovensky, po rusínsky, to je jedno, nie? No šo? Tak ja by som prešiel, hádam, budeme pokračovať. Pokračuj. V sťažnostiach. No tak tu máme ďalšiu sťažnosť, ktorá sa týka, no prosím, poručíka Hrica. Šo sa zja, Rusák? Áno, teba sa to tu týka. Aha, sťažuje sa občan, ktorý dostal pokutu priamo od teba, že ti nerozumel ani pol slova. Vidíš? No tak, a je to tu, jasné. Že nevie ani vlastne, za čo dostal pokutu. No. Čo nevie? Jak nevie? Doraz mu dám občanovi takú, však ja tu mašinu svoju zaparkovať tam pú dvierbu, dám na zakazané místo, ja ešte ku tomu nemám zapnúť ani pás, a ešte kormeň, za kormeňom, ak si vidím, za kormeňom, ešte telefonoval, tam mu hovoril, čo? Tu máš 50 eur pokutu, tako nie? Dobrý zrobím, však odporúčiť, takový zákon hajím, nie? Ja ti nič nerozumiem. Čo sa stalo? Čo ti dal? Dáš to písomne, je ti to jasné? Dáš nám to všetkým písomne, čo sa stalo? Marošku je svierňa. To pro mene budeš jak tec, jak ňaňko. To pro mene budeš jak narodný buditeľ. Môj vzor, chápeš? A ty teper nie sereš, to nie svierňa. Hvaru, ty nie svierňa. Tak a dosť. Už stačí. Tu sa bude rozprávať na tomto oddelení tak, aby sa každému rozumelo. Jasné? A bude sa tu rozprávať pekne po slovensky. Konečne. No a mimochodom, vy... Ho naučíte rozprávať po slovensky za 2 dní, lebo ak nie, ty pôjdeš do Humeného. Je ti to jasné? Marošku, do Humeného nie. Ku tým burkárom nie. Do Humeného. Zatože teper podovolenú, že mi tam niekto vece púde, co nenalíje. Máte na to 2 dní. Všetci, aby ste ho naučili po slovensky. Či?